Keď Alexander Winter zahájil budovanie parku, myslel v prvom rade na ľudí. Zanechal po sebe nielen park a mnoho stavebných pamiatok, ale aj niečo naviac. Daroval Piešťanom a parku jedinečnú atmosféru, ktorá sa udržala až do dnešných dní. Ako pred mnohými rokmi, tak aj dnes chodia ľudia do parku za oddechom, ale aj preto, aby sa tam stretávali, aby posedeli pri koncerte, alebo nechali deti bezstarostne šantiť v bezpečí stromov. Rovnako park ako celá príroda sa mení počas jedného roka. Podniknime krátku prechádzku parkom od leta až do zimy, aby sme spolu už o pár týždňov mohli privítať jar. V parku panuje čulý ruch, plné chodníky ľudí, promenádne koncerty, deti aj mládež pri hrách, rozhovoroch alebo na prvom rande. Ľudia si vychutnávajú fontány, chládok a nevšetnú krásu celého parku. Stretávajú sa tu, aby posedeli na lavičkách a strávili chvíle, počas ktorých sa zabúda na denné starosti, počas ktorých príroda osvieží myseľ a zaženie smútok. Lístie sa sfarbuje do žlta a hneda. Zem je plná gaštanov a park sa stáva miestom na rozjímanie. Deťom začala škola a tak sa v parku zjavujú v skupinách počas školských akcií. Veveričky patria k domácim obyvateľom parku. Návštevníci parku sa tešia z ich milej prítomnosti a sledujú ich pri ich hrách. Častejšie a častejšie šumia pri náporoch vetra, sem tam spadne suchá halus. Park treba ošetriť a pripraviť na zimu. Park stíchol. Vytratil sa detský čavot a pri prechádzke stretávate len tých, čo venčia psov, alebo tých, čo si cez park skracujú cestu. Milovníci prechádzok aj v zime nachádzajú v parku krásne pohľady. Listie nebráni vo výhľade a tak je park obdarený množstvom nových a netradičných pohľadov.
Alexander Winter dal park vysadiť pre ľudí, pre nás, aby sme v ňom duchovne polkriali a aspoň na chvíľu zabudli na všedné starosti. Mnohým z nás však prekáža jeho existencia. Dokonca sú medzi nami aj takí, ktorí proti parku v centre mesta otvorene bojujú, bez ohľadu na prípadné následky. Zostáva len veriť, že medzi dnešnou mladou a minulosťou nezaťaženou generáciou vyrastá budúci pokračovateľ vo Winterovom diele, takisto budovateľ s veľkou víziou.